Je tu ďalší z série Rovnoko quiz. Mám 5 životov, 5 nápoved, 2 to toľko bodov za správnu odpoveď. Ktoré si to diel nenapísal Vrchlický? Prosté motívy. Aká bola skratka politickej strany Adolfa Hitlera? NSDAP. Dej trilógie Pána prstenov sa odohráva v Stredozemi. Pes bude 3, lebo 3 na druhú plus 3 je 12. Potom 3 krát mačka na druhú. Mačka bude 2, 3 krát 4 je 12. Takže mačka 2, pes 3, 2 krát 3 je 6, 7, tiger 1. Tiger krát mačka, 1 krát 2 je 2. No. Keď tie čísla sčítam, tak to dostane 2 plus 1 je 3. Áno, je to tak 3. Som v zlatej úrovni. 122, 25. Toto sú už druhé mostiny, ale neviem, čo tá 25 znamená. Druhá mostina je tu jedine 49. To je asi Thajsko, čiže Dčko. Čierna labuť. Teraz neviem, či Kidman alebo Portman. Radšej vymením. Alpy nenájdeme kde? V Rumunsku. Tisícka liter. Life imitates art. Lana Del Rey, myslím, že to bola. Rozmarné leto. Bančura. Maratón 42 km. Slavná soška pravekej ženy, Vestonická Venuša. Postřižiny Hrabal. Táto rybička z touto, táto, z touto, táto, z touto sú rovnaké. Takže máme jednu. Nie, druhú. Nie, tretiu. Tri. Bretonsko je vo Francúzsku. Skákal pes cez oves. No toto nejako 45,93 by som dal. Nejako to súvisí s druhou svetovou vojnou. Dám to. Dobre. 45,93. Toto povedal Sokrates. Viem, že nič neviem. Sokrates, Pejbl, Horvínek, Skupa. Najväčší poloostrov je arabský. No, 8641. 8641. Tak keď to má byť to isté, to má byť jednotka, ale nie štvorka, tak. Rovnaké, rovnaké. Štvorka, že by. Perský záliv, to je indický, nie? Žiadne ovplyvnenie. MDŽ, 8. marec. 120 stupňov. Takže takto a nadol. F-ko.
Malá dáma kabát. Dajana 97 by som dal. Súčetulo štvorci 360. Poslanecká snemovňa 200. Telefón Bell. Farba oranžová, symbol holandská, Karlo IV. Má 4 ženy. Peter Čech, brankár. Robinson Crusoe, má 5. Platinná pata. 1, 2, mrak 3, strom 4, okno 5, okno 6, farba 7. Teória relativity Einstein. Saradia, patrí tam z týchto Luxembursko. Termálne pramenný Island. Jiži Šmicer, Jiži Sovák. No. 36, 28. Bude rovnaký súčet, aj by mohol byť. Keď tam je posledné číslice 11, 12, 14, 12. 8 a 6 je 14, niečo čo končí na 8, 28. To bude nejaké malé číslo, ale dám to. Nie. 24. 24, prvá chyba. Zdivočelá zemie. Mko je tisícka. Nothing, Nothing Hill, Julia Roberts. Swinger je v Drážďanoch.